Nazdar, dnes som si pre vás pripravil videorecenziu proteínu Hydro DH32 od firmy Natural Nutrition. Čo sa týka vlastností, myslím si, že nemusím rozvádzať do detailov. Každý si vie prečítať, že to je proste proteín, pretrávený proteín so stupňom hydrolýzy DH32, čiže s vysokým stupňom hydrolýzy, rýchlo strebateľný. Tak poďme ku vlastnostiam, ktoré si nemôžete prečítať na etikete. Mám tu nachystané 3 deci vody, jednu odmerku hydra, nasypem, zavriem proťah, shaker, pretrepem. Ako vidíte, mierna pena, ktorá automaticky hneď ide dolu, už je to bez peny. Hrudky nevidím, vyskúšame chuť. Je celý rozpustený. Bohovo sladký, kto má rád sladké, tak si pochutná. Kto nie, tak dá len troška viac vody. Celkovo to hodnotím kladne. Je to ako také sladké kakauko. Ak hľadám ešte nejaké video recenzie, natočím, ak sa tešte. Čaute.